Predvádzacia akcia. Žiadna suchá teória, ale naozajstná prax. Urobíme z vás profesionálov na projekty. Na predvádzacej akcii Renovácia kuchyne vám Hornbach ukáže, ako môžete svojej kuchyni dodať pomocou niekoľkých krokov nový vzhľad. Na voľne prístupných predvádzacích akciách v predvádzacom stánku uvidíte, ako môžete namontovať pracovnú dosku s drezom či batériou a ako sa upevňuje kuchynská zadná doska. K tomu patrí výmena pracovnej dosky. Uvidíte, ako sa lemuje a umiestňuje pracovná doska. Montáž drezu. K tomu patrí zameranie, vyrezanie, zasadenie a navyše montáž našej batérie Top Mount. Stenová zadná doska na miesto keramických obkladov. Ukážeme vám, ako sa upevňuje kuchynská zadná doska. Taktiež vybavíme dvierka a zásuvky tlmičom pre pomalý dorast Soft Close. Ide o modernú inováciu. Takže vzbudili sme vašu zvedavosť. Prípadne by ste si chceli prezrieť spôsob fungovania a montáž na praktickom príklade? Potom príďte do našich predajní, pozrieť sa a spýtať sa.